Náš pohľad na bankový systém v regióne aj v Českej republike je pozitívny, pretože si myslíme, že z najhoršieho sú regionálne ekonomiky už vonku a tá ekonomická situácia by sa mala ďalej zlepšovať. Toto bude prosperovať všetkým bankám v regióne, ako aj bankám v Českej republike, teda Komerční bance a Erste Bank. Keď porovnáme Erste Bank a Komerční banku, tak treba zvážiť dva faktory, a to, že Erste Bank je regionálne diverzifikovaná banka. A teda je je to najväčšia banka na Slovensku, druhá najväčšia banka v Čechách, prvá najväčšia banka v Rumunsku, a teda ten rizikový profil je o niečo riskantnejší. To znamená, že pri oživení ekonomík v regióne by Erste Bank si mala zlepšiť svoju ziskovosť, alebo by to mala ukázať zlepšenie oproti minulému roku. Čo v porovnaní s Komerčná banka neukáže, pretože je to veľmi konzervatívna banka v konzervatívnom bankovom systéme a tam tie výsledky za rok 2010 budú veľmi podobné tým za 2009. Teda naše doporučenie na akcie Komerčnej banky je držať, zatiaľ na akcie Erste Bank kupovať.